Testovanie T9 z matematiky, úloha číslo 2. Na obrázku je stavba z kociek, pričom susedné kocky sa dotýkajú celými stenami, čiže dotýkajú sa celými stenami, nie je to tak, že by sa dotýkali len rohom, a nie sú zlepené. To znamená, nie sú polepené, nie je tam žiadna skrytá diera, ktorú by akože nebolo vidno. 20 žiakov malo odpovedať na otázku, čiže súčet týchto tu odpovedí je 20. Z koľkých kociek je postavená táto stavba? Ich odpovede sú znázornené pomocou kruhového diagramu, tu naľavo. A otázkou je, koľko percent žiakov odpovedalo správne? Všimni si, že pri kruhovom diagrame sú aj percenta. A ty máš vybrať, ktorá odpoveď je správna. Inak povedané, máš spočítať počet kociek v tej stavbičke. Takže úloha číslo 2. Znovu, keď nevieš, ako sa pohnúť, začni kresliť. Nie je dôležité vypočítať tie percentá. Dôležité je prísť na to, ktorá časť grafu súvisí s ktorým počtom kocočiek. Keď to pretransformujeme do inej reči, znamená to spočítať počet kociek v tejto stavbe. Tak si to poďme prekresliť, aby sme sa tomu mohli nejak lepšie povenovať. Ak ti to pomôže na teste, máš pomocné papiere, tak si situáciu radšej nakresli, ako by si ju mal alebo mala držať v hlave. Pretože mozog nie je stavaný na to, aby si informácie dokázal pamätať, alebo aby si dokázal pamätať veľmi veľa informácií naraz. Nebude to úplne presná táto stavba, lebo kreslím to takzvaným matematickým spôsobom by očko, ale pre predstavu bohate stačí. No, takže hovorí sa, že kocky sa dotýkajú celými stenami. To znamená, aj táto kocka tu dole sa dotýka kocky, ktorá je v tom najvyššom stĺpci úplne dole. Aj táto zadná kocka vpravo sa dotýka kocky naľavo od nej. Nie sú zlepené, lebo keby boli zlepené, tak by bolo možné jednu kocku zvnútra túto vynechať. A táto stredná by bola zlepená na tieto dve, tým pádom by držala a nepadla by dovnútra. Ak pôsobí na tento tvar gravitácia, tak tu keď je dlažba alebo nejaká zem, tak jednoducho by sa stalo to, že celá stavba by spadla minimálne tam, kde by boli diery. By popadali kocky dole. No dobre, poďme zrátať tie kocky. Neviem, či na maturitnom teste môžeš používať... A v maturitnom teste. Či na testovaní 9 môžeš používať aj inú farbu, ako to jedno pero, ktoré tam máš. Keď nie, tak si rob značky. Ja teraz môžem používať farby, tak ich použijem, aby si to ľahšie videl alebo videla. No dobre, takže otázka je, koľko kociek, ich budem značiť, na jednu stenu z tej kocky urobím nejaký znak, nejaký symbol. Aby bolo jasné, že počítam nejakú rovnakú skupinu tých kociek. Takže idem povedzme odprava. Týchto zelených kociek so zelenými guličkami bude počtom, alebo budú dve. Zoberiem ružovú. Teraz kociek úplne naľavo. Vidím tu jednu. Vidím tu druhú. A keby tam bola aj tretia, tak ona by pokračovala tu. Ono trošku vykúka
to miesto, kde by tá kocka bola. Hej, čiže ružových kociek, znova dve. A zoberieme modrú. A modrých kociek to bude ten stredný rad. Jeden, dva, tri. To sú tie, čo sa dajú zrátať ľahšie. Potom tu je ešte 4, 5. Ale tým, že tieto dve kocky, ktoré som urobil tu, označím ich čiarkami, na niečom stoja. Nemôžu byť len tak vo vzduchu. Takže ešte tam dole je ďalšia kocka a ďalšia kocka. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže modrých kociek je 7. A keď toto spolu sčítame, toto je 4 a spolu je to 11. A 11 kociek z tohto, z tejto otázky zodpovedá podľa farby 30%. Takže 11 kociek zodpovedá 30%. A to je odpoveď, ktorú do tejto otázky, do testu, ktorý riešiš, zadáš ako správnu odpoveď.